V pondelok sme mali mať hodinu techniky a my sme začali štrikovať. Bolo to úžasná práca. Zo začiatku sme sa trošku báli, či si to nedomôceme, lenže máme túto dobrú pani, ktorá nás naučila štrikovať a išlo to úplne od veci, takže je to zábava. Štrikovali sme hladko, obratko je ešte trošku ťažšie, takže aby sme sa nedomotali, ale na začiatočníkov je to podľa mňa tiež super. Vyšla čiapočka aj pre chlapčeka, aj pre dievčatka, aj po noštičky. Nech zohrejú nožičky vašim detičkám a srdcia vašim mamičkám.